Pozeráme, že ste dobre zladení, modré nohavice, polokošela, že vyzeráte taký, že sa vyznáte v móde. Neviem, ale tak mám rád pekne oblečených ľudí a Bratislava je, myslím si, že preto typická. Ľudia sa tu dobre oblíkajú. Keď to porovnám s tým, čo vidím v zahraničí. A baví vás to sledovať trendy? Občas to si nie. pozrete. Ja sa len pozriem tak na ulici, že čo je vlastne modné. A potom podľa čoho si vyberáte v obchodoch? Podľa čo v obchodoch? Jaj? No, čo sa mi páči. A čo sa vám väčšinou páči? Tak ja mám rád modrú farbu, myslím si, že to aj vidno. Ste modrá farba. A kam idete dneska? Aký máte plán na večer? No už teraz žiaden, s manželkou sme teda na zmrzline, teda iba ja som si dal a no ideme pomaly domov. Hej, domov. A povedzte, aký je plán napríklad na to naše nešťastné školstvo? Taká akože na telo otázka, ale čo teda s tým školstvom našim? No určite treba urobiť reformu a tá reforma spočíva v tom, že učiteľom naozaj treba vrátiť úctu a zvýšiť platy. No a ako to chceme spraviť? A po druhé, je tam čo zmeniť. To znamená, že tam treba niečo tak jemne naladiť, aj malé zmeny, stredné, aj väčšie zmeny. No ale ako to chceme spraviť? Lebo minister financií hovorí, že nemá peniaze. No. Skôr je to tak, že máme na webe zverejnených asi 70 úloh, čo v tomto roku chceme urobiť. A takisto do konca roka pripravíme návrh programu rozvoja výchovy a vzdelávania na 10-ročné obdobie. Tam to všetko bude napísané. Ale kde chcete zobrať peniaze? No veď v programu vyhlásenie vlády je prísľub. A odtiaľ zoberiete koľko peňazí? No veď tam sa píše, že v tomto na celé obdobie bude o 2 miliardy viac ako v bývalých obdobiach. Ale kde tie 2 miliardy zoberete? Akože kde? No však stále je deficit, hej? Je vládny deficit. A kde tie peniaze zoberete? Jednoducho... Lebo stále zdravotníci chcú peniaze, školstvo chcú peniaze, sociálni pracovníci, všetci chcú peniaze. Kde tie peniaze zoberete? Program vyhlásenie vlády je prísľub vlády, ktorý chce dodržať a to sú tie 2 miliardy za štvoročné obdobie viac. Takže to sú tie 2 miliardy navyše a tie použijeme na reformu. To je hrozne veľa peňazí. Je to dosť peňazí, no. Tam sa ešte chcem opýtať... To je vlastne 200 miliónov navýšenie z vyššieho základu každý rok. To je veľa peňazí. Ďalší problém je stredné odborné školstvo. To už ideme na to, že som na prechádzke, to už ideme moc do šírky. Áno, pán minister, dobre. Môžem sa poslednú otázku. Vlastne my keď sa stali ministrom, tak hrozne s tým nesúhlasili. Všetci boli, akože ste mali normálne, že akože všetci učitelia mali ste odporcov. Prečo myslíte, že prečo sa všetci takto voči vám postavili? Prečo? To neviem, treba sa ich opýtať.